budúcnosť. Ňaňu! Ja ti dám takého ňaňa, že na tie svoje kolbásky týždeň nesadíš. Nechaj ma, lebo zavolám mamu. Hej, mama mňa za tebou poslala. Počkať, mama? Nie, to nie je možné. Prečo? Že by som ťa rozodral ako žabu. Mama! Mami! Mama nepríde. Navaľ prachy, ty zlodej, jeden kartársky. Počkaj. Hral som čisto, takže ma nechaj. Hej, ozbíjať ňaňa všetkého prachy, to je čisto ty. Mami! Pomoc! Ňaňu, neblázni! Mama!